Možno, že ste chodili na právnickú fakultu na Kovárskej ulici alebo do gymnázia na rovnomenej Kovárskej ulici. No Kovárska skrýva toho o mnoho viac. Nájdete tu napríklad najväčšie grafity, aké máme v Košiciach, alebo Eckertovú galériu. Všade tam vstúpime už počas najbližšej potulky mestom Košice. Tá potulka sa začína pred vedeckou knižnicou a viac nájdete na potulka.sk.